Po roku sa opäť v našej farnosti uskutočnila slávnosť prvého svätého príjmania, ktorá sa konala v kostole svätého Martina. Sviatosti sa zúčastnili žiaci 3. ročníka a v sobotu 20. mája prijali túto sviatosť žiaci 1. základnej školy. Slávnostnú svätú omšu celebroval páter Bazil. Deti, je to veľký deň, keď v bielých šatách vchádzali do kostola. V sobotu prijalo túto sviatosť 39 detí. Ako bolo spomenuté v kázni pátera Bazila, ide o sviatosť, kedy deti poprvýkrát prijímajú pána Ježiša. Po príjmaní ešte spoločne poďakovali pani Márii. Poďakovanie nesmelo chýbať ani rodičom, ktorým deti darovali kvietok. Taktiež deti dostali i malý darček, aby na dnešný deň nezabudli. Páter Bazil nám priblížil, čo pre kresťana znamená prijať sväté príjmanie a ako ho ovplyvní v ďalšom živote. Je to pre nich veľký dar, pretože mať pána Ježiša vo svojom srdci je pre každého kresťana katolíka to najcennejšie, čo môže mať. My sme ich na to pripravovali a verím, že sú šťastné a že budú z toho čerpať posilu do celého svojho života. Samotnému prvému svätému príjmaniu predchádza i príprava nielen v škole, ale i v kostole a v rodine. V škole v rámci výuky náboženstva sa oboznamovali s tými pravdami viery, tak ako tie osnovy hovoria, a určite aj v spolupráci s pani katechetkami sme sa stretali párkrát aj v kostole, aj na takýchto podujatiach tu, v týchto priestoroch, kde sme sa mohli trošku lepšie spoznať aj takou hravou formou objavovať a nachádzať to, čo je pre nás podstatné a čo je pre nás dôležité.